Ahojte pri GTAčku, GTA San Andreas. Zase sa vám bude páčiť, neviem. Neviem, či sa vám bude páčiť, ale je tu GTA San Andreas. Tak GTA San Andreas. Logo. Ja som vám len takéto ukázať. GTA San Andreas. Pri Koštovičke, či nie Koštovičke, pri prvom diele. Ale to len vám takto chcem ukázať. Dajte si go. Neviem kód. Vidíte, chcete s týmto. Toto je ale autičko. Toto je autičko, čo je dobre rally. Kúknite na to. Uaaaa! Ja som tým už bola aj v lese, lenže dobre ide a všetko. Lenže nie je to opravené na klávke, lebo to pridáva do marketu. Lebo to je mod a to je už mod. To je nový GTA. Nie GTA 3 a GTA. San Andreas 3 a GTA, neviem čo. Nejdeme teraz fúziť. Nie. Môžem vám ukázať aj mapu. Mapa je takáto. Keby ste... A vidíte, toto je tá mapa. Vidíte? Ešte toto tu. Toto je kanton. Kontroluje. Tu ma na zlej ceste. Aj, zamano. Pozor! Toto je premapy. Vidíte, môžeme ísť aj do lesa, kľudne. Ak budete tieť, no čas, dajte like, odporúčať, lebo mi pošlo to, že chcete stať. Tak mne potom môžete pozrieť, to chcete všetko od začiatku, lebo potom vám to dám od začiatku, ale môžete potom vidieť všetko a prejdeme celú misiu. To je misie. Pozor, bastardi! Nemáte vy tu čo robiť. Toto je moja cesta. Nikoho iného. Je, pozor, amen. Tak ideme. CJ! Tak ja musím ísť tak, kde ide. Taký minimautom kúpnete. Týmto, ako kebyže ste. Vidíte, ja som si vypovedal ukázať. To myslím, že vám nevadí. Opravím to. Nedám je kód. Mám nebol.
Veselého i áno. Vlastne tvrdej. You hit me, asshole! No taký. I'm having that bike. Vidíte, to je nový modpack, môžete kúpite. Kúpite. Toto je to nové. Jau. Oh shit. A to je taký jeep. Keď chcete pozrieť, tak to je. No takže s týmto dielom ukončíme. Toto mám. Tak ak budete chcieť od začiatku píšte do komentárov, tak to vtedy ahojte. To vtedy ahojte.